Dobrý deň, pozdravujem všetkých priaznícov paralympionizmu. Volám sa Marek Kamzík, som reprezentant tlaku na lavičke telesne znevýhodnených. Keďže aj nás, športovcov, paralympionikov, zasiahla nejakým spôsobom táto vážna situácia, táto koronakríza, sme sa dohodli s paralympijským výborom, že natočíme takéto videjka hlavne kvôli tomu, že dennodenne dostávame otázky, či sa nás to nejak dotklo, ako sa pripravujeme, ako sme reagovali na to, že bola preložená paralympiáda o rok a podobné. Vybral som tu pár otázok, ktoré som dostal a chcel by som na ne odpovedať. Takže prvá otázka znela: zmenil sa spôsob a podmienky tvojho tréningu, odkedy máme rešpektovať minimálny osobný kontakt, podľa možností sa nekontaktovať s ľuďmi? Tak určite, že sa podmienky zmenili. Aj tréningové, trénujem v takom trošku obmedzenom režime, aj keď môj šport je individuálny, takže trénovať v podstate ako tak môžem, akurát ma to trošku obmedzilo v niektorých fázach tréningu, kde potrebujem sparing partnera, a keďže nechcem nikoho ohrozovať, takže v podstate trénujem sám a trošku v obmedzenom režime. Ďalšia otázka. Ladil si formu tak, aby bola ideálna do Tokia? Ako sa upravil tvoj tréningový proces, keďže sa paralympiáda posúva o rok? Neladil som formu ešte do Tokia, keďže ma čakal ešte jeden pretek v Dubaji, na ktorý som mal odlietať 12. apríla, ale bohužiaľ bol zrušený. Takže viac menej som ladil formu na tento svetový pohár. A bohužiaľ teda, ako som vravel, bol zrušený. Stále som v podstate v tréningovom cykle, ktorý som mal nastavený na ten pretek do Dubaja. Takže sme sa ešte rozhodli s trénerom, že ten tréningový cyklus ukončíme, aby sme vedeli, alebo teda dotiahneme do konca, aby sme vedeli, v akej forme sa nachádzame. A vlastne potom by sme sa rozhodli, keďže ja som ešte nemal nomináciu urobenú, aj keď som limity mal splnené, nomináciu som ešte nemal spravenú. Vlastne malo sa to všetko ukázať na tomto preteku v Dubaji a v máji mali byť konečné výsledky, teda či postupujem do Tokia alebo nie. Takže viac menej sme sa pripravovali na ten Dubaj. Ďalšia otázka. Ako si správu prijal, že Tokio sa ruší a posúva sa? Určite najskôr prišlo trošku sklamanie, keďže ten predpoklad nominácie bol celkom taký možný. Ale potom vlastne som to vyhodnotil takým spôsobom, že vlastne to zdravie máme len jedno a prijal som tú správu veľmi pozitívne. Nemôžeme sa predsa vystavovať takémuto riziku ochorenia a samozrejme nemôžeme ohrozovať ďalších ľudí. Takže v konečnom dôsledku som to prijal pozitívne. Tvoj šport v princípe nie je kolektívny. Ale aj tak, zmenil sa napríklad spôsob tvojej komunikácie s trénerom? Ako som už spomínal, áno, v podstate môžem trénovať, keďže môj šport je individuálny.
Ale určite sa nejaké veci zmenili, keďže nechceme vystavovať, keďže nechcem vystavovať ani seba, ani naše rodiny s trénerom, takže viac menej komunikujeme telefonicky a vlastne si povieme, ako prebehol tréning, on mi povie, čo mám robiť ďalej. Môj tréner, keďže pochádza dosť ďaleko od môjho bydliska, z Kráľovej Prísenci, pán Michal Čapla, takže je to dosť ďaleko, kontaktovať sa teda nechceme osobne, aspoň zatiaľ nie. Takže ako vravím, tak väčšinou si telefonujeme a diskutujeme o tom, čo ďalej, ako trénovať. Máme tu ešte jednu otázku, ktorú som dostal. A čo tvoja práca v civile? Si masér a maséri na teraz vôbec nemôžu vykonávať svoju činnosť. Zasiahla koronakríza aj tvoj rodinný život? Tak určite, čo sa týka práce, bohužiaľ masérske služby, alebo teda masérska práca je úplne pozastavená, čož samozrejme ovplyvnilo moju situáciu. Som v podstate bez príjmu, okrem teda invalidného dôchodku, ktorý poberám. Takže bohužiaľ svojou prácou si momentálne nezarábam. Samozrejme nejaké úspory človek má, nejaké má, ale keďže mám ešte dve deti, malú dcerku Kým štvoročnú a syna 15-ročného Mareka, takže tie náklady sú dosť veľké, treba platiť odvody nejaké, teraz sa vlastne vyjadrovali k tomu, že malo by byť niečo ošetrené ohľadne tých dôvodov, že sa nebude niečo plácať, že nejaké platiť, že nejaké peniažky teda aj čo by mali dostať ako podporu. Uvidíme, všetko čas ukáže, dúfam teda, že sa všetko k dobrému obráti. Ešte raz by som chcel pozdraviť všetkých priaznivcov paralympionizmu. Zaželať im krásnu nedeľu a opatrujte sa.